aby splnil všetky povinnosti v rámci Európskej únie. V diskusnej relácii RTVS to vyhlásil minister hospodárstva Pavol Pavlis. Poveril štátneho tajomníka, aby rokoval s eurokomisárom pre energetiku Günterom Oettingerom a o kompenzáciách zo strany Európskej únie. Rusko podľa ministra stále tvrdí, že za zníženými dodávkami plynu sú technické problémy na jeho strane. Výpadok je však podľa ministra Pavlisa stále menší ako spotreba na Slovensku a keby nastala krízová situácia, sme pripravení zasiahnuť. Dneska v zásobníkoch máme od 94 do 99% plynu, to znamená, že pripravené máme